Takže ahoj, moje meno je Tara76 a ja vás vítam pri prvom parte z novej hry, ktorú som si stiahol, sa mi veľmi páči ukážka, som na ňu videl reklamu Tinker Island. Je to fajn hra. Ide tu vlastne o to, ja som už mal na mobile, teraz som si na tablet. Ide tu vlastne o to, že vidíte, máte tu svojich ľudí, hej, oni sú niektorí zvolenení také. A každý má nejaké, vidíte tieto tu modré. Tu je chat, áno, to som si už prečítala dávnejšie. A teraz ideme chytať krabov, vidíte, každý má niečo iné dobré. Napríklad niekto je dobrý na hľadanie a predávanie. Títo ľudia tu skoro skali a postupne nájdeme ďalších. To bude fajn. Dobre, hľadáte tu vám môžete vyrábať veci nové. Napríklad barel s vodou, alebo napríklad, čo tam máme ešte, asi stolček. Potom môžete ťažiť drevo, zbierať tieto, no tak. Dá tu na surovinu dole, máte suroviny, meso, drevo, meso je, super, som vedela. A teraz dáme tu na ona nám urobí toto, ten dách sa volá Fire Camp, pri ktorom bude fajný večer. Teraz už by nastal mal asi aj večer, či jak to je teraz, OK. Hej, presne. No a tu na jaskyňa, to prehľadáme a tam nájdeme nového človeka. Trošku som si to zahrala trošku dopredu na oble, ale iba trošku. No a tu môžete vidieť, že napríklad vidíte, môžeme si tu vybrať, čo chceme robiť. Prvé si dáme toho. No dáme dve tam a to bude zatiaľ všetko. Každý niečo iný dobrý, hej, dám napríklad táto, není, vidíte, tu má úplne o ničom, a na srdču dám, to tiež iná, a toto ide sem späť. Ne, že kota, to vám postupne ukáže počas hry všetko, ale je to veľmi zábavná hra, mne sa celkom páčila, tak sa majt. No a tu nájdeme Olivera. Oliver je fajn páčik, je sa partia, už sme tam traja. Tu máte normálne že páčikov. Ja si to potom preskočím, pozriem video. Teraz mi ho netreba až tak veľmi. Tak, tým, že hľadáte, vám to uberá jedlo. Takže asi tak, on to odo mňa chce, aby som to gamol, že to negamol, to trvá 7 sekúnd, takže tak, tu máme zase Mary, tu sa nám vrátila, áno, continue, dáme ich tam čo najviac na toto tu, ale tamto sa ani už hotové, to treba potom natrasiť, čo to je, tak, ešte dáme, no presne jedna a zvyšené dáme tam hore. No to, nie, to je Adam, tak Adama. Ja to možno gemnem, ne, to potom. Viete čo, ja to tak robím, dám teraz strich. Takže bol strich, ja som si pozeral reklamu, tá reklama bola úplne o ničom na Piggyboom, nestiahujte si to a o ničom. Teraz tam všetkých tam hodím. Tak, vidíte, už máme Adama, ešte ju. Tu potom bude taká vec, tu na rohu pri tej palme a pri tom kriku tam vľavo dole, kde si môžete pozrieť reklamu a dostanete gemmy za to, to robím tam. Make camp, hej, ok, take stick a continue. Trošku som si to ako tak zvýšil už predtým, ok. Tu máte toto, čo vám to vysvetľuje, že tu máte explore, že toto, čo hľadám vlastne, to je to, že vy to ťaží
hej, toto build je stavať, tu máte to kladivo žlté. Fight je meč, tam som ešte nenašiel na tablete, či na mobilu. Tu si dáme tú rybku asi, lebo tú rybku chcem tam dať. Aj sa máme dosť málo. Tak, ďakujem ryba. No, a môžeme zase sa venovať tomuto všetko. 7 sekúnd, normálne by som to aj gameovské písal, to chcel, ale potom už bude na dlho to. To už bude na dlho potom. To potom asi gamujeme. Tu nie sú také drahé tie gemmy, hej. Za 7,99 máte 2200 gemov, no. Ešte aj nové pláčky mi tomu chodí. No, možno budem kupovať gemmy neskôr. Toto neviem do tejto hry. Ako budete si kupovanie gemov, no ty kupuje gemmy, no. No je to také, aj mi sa to nepáči. Mne to trošku vadí. No a teraz dáme potom niekomu. Kto tu je hlavný? Nech to bolo. Ale si nepamätám už. Proste všetky hodíme tam, jak vždy. Hej. Nech tam popúpajú, nech tam robia to jablko. Tam dá 40 jedla. Všetci ľudia sú šťastní, krvavé, že keď... môžeme to robiť. Potom musíme nájsť tomu a... Hore. To radšej teba obetujem teraz a chod tam hore ostatný. Ten tu medzi tým dorobí to jablko. No, jedlo konečne na dlhšiu dobu a asi tak. Tak máme jedlo a ideme ďalej. Iba to tak, keď budeme robiť na 10 sekúnd dneska, že aby to tak bolo, nebolo také dlhé ten part. Dám na 10 minút, mne to je jedno, jak dlho bude. Hej, no a teraz zase to vystrihneme a konektím sa na Facebook. Tak späť a ideme ďalej. Dáme ten stick asi teraz. Teba nedám na stick, teba nedám. Tak, medzi tým sa mi tam hore objavuje, no to bude na dlho ten reč. Držovia už sa dá part na YouTube jeden, takže si myslím, že budú všetci spokojní. Tam v tom parte otváral som Magic Česku, a ináč nový tento samý member joinol do klanu na Clash Royale. Jeho meno je Panda a zdravím ho do videa, takže zdravím ho z videa. Ahoj. Konečne máme niekoho, to bude klane. Ťa tam je iba ja, som tam dotiaľ iba a to je všetko. Ešte tam je X-Parta, to je na iPhone účet a Trátek, no ja neviem, tam nejaký také Trátek, to je kamarát. Doom. OK, a teraz ten slon nebudem robiť, skôr tú palcu. Tak, a tu si môžete vidieť, že sa nám odomko storage. Preto sa dá robiť tú palcu. No... Je to aj tak dosť také, ten storage. Ono sa nám to zíde, pretože proste na to drevo, kde to budeme dávať to drevo, Keď viac strany ťažíte, čo sa mi na iPhone nestávalo, tam furt mám surovín, tak asi takto dopadá, že máte potom plné storage a vyjadrujete veci do vzduchu. OK. Gemom. Gem. A ostatní idete hore. To negemujem tamto jedno. To už tam iba jedna chyba. Sa minul 6 gemov, to mi nevadí. A gemov tu je lacná, takže... Áno. Continue. Rozumiem. Už sa nám urobí to palička, môžeme si dať urobiť storage.
Tak, a máme storage. No, ako dáme si robiť storage. Wow. Áno, presne toto si plánujem kúpiť. Proste vrieť tu. Ako... to je, presne vám poviem, to je... 1 hodina práce. No, asi tak. Možno niekedy si to ešte neviem, možno sa kúpim. Neviem, že to policajta by som chcel ako Leonard. 71 hodina to mám, možno to kúpim potom, keď to dovrším. Je to fajn, si myslím. Kúpiť 2500 džemov. 5600 dokonca, tak kupujeme džemy a džemujeme. Teraz dáme, že všetky dáme tam. To je akorát tohoto dáme. Dám. Tu na výš som chcel ísť a toto nič, tak. Keď sa to robí tak celkom fajn. Jo, áno, a teraz môžeme nájsť B-box. Ako môžeme ho vyrobiť ešte na to teda včely. No a to budeme postupne dať. To bude stať 40, tyjo. Už to je super. Tak tam pohľadíme zvyšok. Prakticky. Ja som dal robiť ten sudej. A súd na vodu tiež nie je zlý, ako. Tak má súd na vodu. Jo. Toto je vylepšený, tak toto je cisterna. A teraz dáme toto robiť. Je to celkom fajn, si myslím, že táto hra sa vám páči, lebo je to tak sympatické.